vás pri novom videjku a v tomto videjku to bude what's in my backpack alebo čo sa nachádza v mojej školskej taške na začiatku školského roka. Takže poďme na to. Takto vyzerá moja tohtoročná školská taška. Všetko vám tu dôkladne ukážem. By the way, točila som, čo sa nachádza v mojej školskej taške na konci školského roka. Nájdete to na mojom YouTube kanáli, takže určite sa budeš pozrieť aj na to videjko, keď ťa to zaujíma, pretože tam uvidíš, akú som mala školskú tašku minulý rok a tak. Ja školské tašky mením tak po 3 rokoch, asi tak nejak som mala túto. Dúfam, že aj táto mi tak nejak vydrží, takže uvidíme. Takže mám školskú tašku od značky Nike. Veľmi som sa rozhodla, že akú školskú tašku si kúpim. Nechala som vás rozhodnúť na mojom Instagrame. Ešte som vás nechala rozhodovať medzi takou Converse, Vans a ešte jednou, ale už neviem, nejak zavolala. Takže vybrali ste túto a mne sa osobne veľmi páčila, takže som si kúpila túto. Stále okolo 30 eur. Neviem úplne presne, koľko stála, ale dávam to sem. Ja som ju kupovala na About You a zatiaľ akože ako mi prišla, tak si myslím, že je super, ale ešte som ju nemala v škole, takže asi vám to poviem, keď budem točiť videjko, čo sa nachádza v mojej školskej tašky na konci školského roka a tam vám poviem, ako som s ňou bola spokojná. No, tak to nejak vyzerá. By the way, toto videjko točím preto takto skoro, alebo tak proste. Za chvíľku idem do školy, dneska je streda a ďalší pondelok ideme do školy, takže teda nejak to točím. A točím to takto pretože neviem, nám nedali žiadne ešte veci, že čo si máme kúpiť, ani tak. Takže žiadne back to school video nebude, kde si pôjdem kupovať nejaké veci alebo tak. Ale chcem točiť v nedeľu videjko taký menší glow up do školy. A v pondelok chcem určite točiť vlog z môjho prvého školského dňa. To určite bude, nebojte sa. Len musím vás upozorniť, či toto back to school video, kde nakupujem tie veci, nebude. Pretože, hej, neviem, čo si mám ešte kúpiť. A by the way, tu nemám žiadne učebnice ani tak, pretože tie tiež ešte nemám, takže tak. No ale už poďme na to. Tak toto nejak vyzerá, hej. On tu má ešte také, že si tam môžete niečo dať. Ako prvé vám ukážem moju fľašu, je takáto rúžová. Myslím si, že je niekde z Kauflandu, alebo tak. Keby vás niečo zaujímalo z tohto videjka, že odkiaľ to je, tak pýtajte sa dolu v komentári. Má to aj takéto uško, hej. Normálne fľaše, ja preferujem skôr takéto termosky, pretože si myslím, že tie plastové fľaše nie sú úplne až také dobré a sklenenú fľašu si do školy nechcem brať, pretože by sa mi hneď rozbila. Takže milujem tieto termosky, pretože v lete vám tú vodu nechajú studenú, hej, stále keď ste v škole a zase v lete si tam v zime si tam môžete spraviť čaj a bude to proste stále horúce. Hej, čo je úplne super za mňa. A je rúžová. A ja milujem rúžovú. No a potom tuto dole mám takéto kľúčenky. Ako prvá je takéto mašličky. Obidve tie kľúčenky sú zo Sheinu. A druhé je takýto macík. Mne to príde strašne cute. Len toho macka by som chcela dať možno na to menšie, aby to bolo, aby až tak nevysel. Ale tak to potom spravím ešte nejak, ale proste príde mi to strašne cute. A proste nechcela som iba obyčajnú čiernu tašku. Príde mi to také nudné a ako mám tú rúžovú fľašu, tak som to podľa mňa takto pekne zladila tie mašličky a ešte aj toho macka. Takže ja som spokojná. Potom tuto dole je takáto, proste takto sa to otvára. A idem si ukázať, čo v tom mám. Mám v tom takúto taštičku. To je tiež zo Sheinu. Robila som Shein hauly, mám veľmi veľa Shein haulov, takže určite sa bežte kúknuť, pretože tam všetky tieto veci boli. No a je tu veľmi veľa vecí, takže let's go, idem vám to rýchlo
ukázať. Mám tu takýto hrebeň. Hej. Nejdem úplne všetko hovoriť, odkiaľ mám, pretože by som to bola 3 dní. Potom tu mám takto peňaženku, hej, s takýmito mašličkami cute. A mám tam už aj nejaké peniaze. Na začiatok som si tam dala 5 eur, pretože keď si zabudnem vodu alebo desietu, tak si to môžem kúpiť. A budem to mať takú poslednú záchranu. Potom tu mám gumičku, takúto scrunchy, hej, ružová, mega pekná. Potom tu mám normálnu gumičku, takúto čiernu. Potom tu mám dezinfekciu, takto. A ten obal je zo Sheinu a dezinfekcia je od Alverde, takže takto keď budem, tak je to úplne super. Potom tu mám moju kartičku na vlak, nebudem vám to ukazovať z mojej druhej strany, pretože sú to moje osobné údaje a tak. Ale ja do školy budem chodiť do iného mesta, takže budem tam chodiť buď autobusom alebo vlakom. Autobusovú kartičku ešte budem proste, ešte ju nemám, ale budem mať. A neviem, čím budem chodiť, ale je to jedno, pretože ono je to takto, že je tu stanica a tu sú autobusy. Takže je úplne jedno, kam pôjdem. A neviem, asi skôr tým autobusom budem chodiť, ale neviem, no. A tú dezinfekciu mám bedové preto, pretože keď chodíte vlakom alebo autobusom, tak je tam veľa tých baktérií, takže si chcem dezinfikovať ruky. Potom tu mám takto moje slúchatka, sú to Tesly, nie sú to Airpody, ale je to dokonalý dupe, takže keď hľadáte niečo podobné Airpodom, tak tieto Tesly sú super. Mám na nich takýto cute obal. No a to tu mám pretože keď pôjdem proste do školy, tým autobusom alebo tým vlakom, tak si proste pustím hudbu alebo nejaký podcast na Spotify a budem počúvať. Potom tu mám takto leukoplast, podľa mňa je to veľmi dôležité, neviete, čo sa vám stane a môže sa mi stať, že ma otlačia topánky, že si dám moc nízke tie ponožky, alebo neviem, čo sa mi stane, porežem sa, proste why not, zbalila som si to, pretože nikdy nevieš. No tu mám takúto mini verziu deodorantu, pretože tiež proste verzia od Balej, takže si to zbalila. Potom tu mám 2 balzamy, ja som tak chcela mať najskôr iba to labelo, ale potom som si kúpila tento balzam, je z Polska, je z drogerky, myslím si, že je z Rossmanu a je s mangom a je strašne príjemný. A mne sa strašne často stáva, že mám suché pery, takže si dám takto proste. A chutí to úplne ako tutti frutti žuvačky. Je to tak vonia. Takže good. Potom tu mám toto labelo, toto rose. Neviem proste, why not, prečo nie. Mám to tam. A potom tam mám hand cream, pretože mám vždycky strašne suché ruky a neraz sa mi stalo, že som mal úplne vysušené ruky a že potrebujem niečím to namazať. Tak tu mám proste tento hand cream a tiež je to miniatúrka. Snažila som sa zo všetkého brať miniatúrky. No a potom tu mám toto na zuby, hej, keď sa mi niečo zasekne a potrebujem to dať von, tak proste tu mám toto. Nezabera to miesto, takže why not. Tá taštička je dosť veľká, je väčšia než tá samotná kapsa, ale nejak to tam dávam do toho, takže hej, proste dá sa to tam nejak dať. A ešte tam budem pridávať môj mobil, ale na ten práve natáčam, takže to si tam dám, keď pôjdem do školy. A pôjdem si tam dať ešte tú kartičku na ten autobus. Ale tak to nejak vyzerá tá taštička. Neviem, podľa mňa do tejto prednej prehľadky si budem dávať iba tú taštičku a do tejto tajnej si budem dávať mobil a tak, ale uvidíme. Ideme do tej najväčšej. Tuto. A ideme si ukázať, čo sa v nej nachádza. Ako prvé tu ťahám takýto
dosky, I guess, neviem, ako to mám nazvať, ale proste takáto obálka väčšia. Zobrala som si rúžovú, pretože rúžová je najlepšia. A vnútri som si dala ešte takýto obal. Že proste keď dostanem nejaký papier, tak si tam krásne takto založím a ešte si to dám do tej obálky. Hej, mi sa strašne veľakrát stavilo, že som dostala proste nejaké veci aj pre rodičov zo školy, chápete? A donesla som to domov, keby to už kráva žula, takže hej, som si povedala tento rok, že tento rok to spravím inak a že si tam dám tieto dosky alebo obálku, neviem ako to mám nazvať úprimne moc. Potom tu mám zošity, kde vám ukázať, aké zatiaľ mám kúpené. Všetky sú z Poľska, aj toto je z Poľska. Takže to asi to nezoženiete na Slovensku, ale proste veľa vecí tu mám z Poľska, pretože tam majú za mňa úplne najlepšie back to school veci. Či už zošity, pera, peračníky, proste ja to tam milujem, proste tam to majú super. Mám tu takýto slovníček, kde si chcem niečo zapisovať. Nie sú tam riadky, ale sú tam takéto bodky. Takto Academy. Potom tu mám tento flower zošit. Sú tam takto štvorčiky a príde mi strašne pekný, pretože mne strašne vadia také tie basic zošity. Hej, tie, čo vyzerajú nejak takto. Strašne mi to vadí a úplne mi to znechocuje celú tú školu, takže som si chcela kúpiť nejaké pekné. Potom mám tento, čo je z takého papiera, také eko. A je tam takto krásny rúžový štvorlístok a takto zadu sú tiež štvorlístky, čo je za mňa úplne že top. A zase tam sú proste štvorčeky. A po mňa to vyzerá úplne že super. A naozaj budem mať šťastie so štvorlístkom, snáď. Potom tu mám túto krásnu mačku, hej, vyšlo mi to strašne cute. Ja viem, vyzerá to ako keby som išla do prvej triedy, ale páči sa mi to, takže tiež sú to kocky, ale je to strašne cute a je to proste pekné. No a potom tu mám toto, čo je takéto s mačičkou a to sú tiež štvorčeky, pretože v Poľsku majú iba štvorčeky. Takže som si zobrala takto štvorčeky, takže to využijem. Ale myslím si, že by som to mala využiť, takže nice. Napíšte mi niekto, či to máte tak isto, ale nám proste nikdy neposielajú tie zoznamy skorej, než je škola. A to mi strašne vadí, že ja už si to chcem proste nakúpiť, ale neposielajú nám to, takže tak. No tu mám obedár. To je tiež z Poľska, prekvapivé. A je tam takto napísané kaktus, sú tam takto kaktusy, je rúžový a je podľa mňa taký pekný. Ja som už strašne dlho potrebovala nejaký obedár, lebo keď ste videli to video, čo sa nachádza v mojej školskej taške na konci školského roka, tak ste videli, aký som mala obedár s Mickey Mouseom, hej, akože A tento je celkom dosť veľký, je tam toto, ale toto tam vôbec nebudem používať. Za prvé vypadáva to. A za druhé, tam nič nedám, takže je to úplne na nič. Ale budem to používať takto, je to celkom aj hlboké, takže nice. Takto obedárik. No ako poslednú vec, tu mám peračník, ale tam vám všetko ukážem, že čo mám aj v ňom, takže tak. Tento peračník sa mi strašne zapáčil, pretože je taký proste šedý basic, ale strašne sa mi páči. Vyzerá takto nejak. A je takisto z Poľska, má tam ešte takéto uško. A je dosť veľký ináč, takže nice. Ja už v tom peračníku nemám žiadne farbičky, alebo tak ja mám samostatný peračník na fixy a farbičky a keď budeme mať proste výtvarku, tak si to zbalím a chápame sa. Mám tu toľkoto veľa pier, proste strašne veľa. Mám tu dvoje bielitka, sú zo Sheinu a tiež boli v Shein haule. Pretože odo mňa asi väčšinou niekto požičia to bielitko, tak chcem mať svoje rúžové a toto bude také požičiavacie, ale keď sa mi minie náhodou.
Potom tu mám normálne klasické perá, hej. Úplne klasické, niektoré sú gumovacie, niektoré nie, hej. Sú také gumovacie perá. Niektoré z nich som dostala aj na narodky a tak. Takže ich tu proste mám. Potom tu mám ceruzku, ktorá je takéto rúžová a má aj na konci gumu. A mám ich ešte strašne veľa. A dobre sa s ňou, dobre sa drží. Toto sú jedny z mojich najobľúbenejších pier. Aj keď nie sú gumovacie, ale na niektorých predmetoch musím písať gumovacím a na niektorých nie. Pretože na niektorých sa mýlim a na niektorých nie. Takže tak. A je to toto od Big Bond Stick M. Tak toto nájdete. V tom balení je ešte oveľa viac. Ale má strašne dobrú sítu modrú farbu. A dlho vám vydrží. A neviem, príde mi, že je strašne dobré, takže ho mám veľmi rada. Tu máme takto ceruzku, ktorá je ako keby za 100 ceruziek, proste on sa vám to neotupí a mám to odčíňance. Potom tu mám toto, čo asi zatiaľ moje najobľúbenejšie pero, pretože je tenké, je gumovacie a je rúžové, no čo viac si prijať. Naozaj vyzerá strašne dobré. Proste od tejto značky a je proste gumovacie a je tenké. A je rúžové. Takže to sa mi strašne páčilo. Potom tu mám tieto klasické pilot farebné. Používam často. Mám tu ešte ceruzky. Toto je tá proste, čo som vám ukazovala a toto je nejaká iná. Tu už používam aspoň 2 roky. Potom tu mám strašne cute vec a to je takto capybara, vidíte, ono to tam má ešte aj ten pomeranč. No to musím ukázať zblízka. To je strašne cute a je to napísané capybara takým strašne pekným písmom. A je to pentelka. I love it. Ste najlepšia, najviac cute pentelka. A ja som žiadnu pentelku nemala, takže som si kúpila toto. A ja som ani nevedela, že je to pentelka. Myslela som si, že je to pero, ale pentelku som aj tak potrebovala, takže that's nice. Tu mám tiež nejaké gumovacie. Tých pier mám strašne veľa. Ani neviem prečo, ale... Tu mám takto gumy. Takúto a takúto. Tuto už mám niekoľko rokov a furt, keď sa nudím, tak zoberiem proste takto ceruzku a takto do toho pícham. Niekedy to aj takto proste zapichávam a žubem do toho, keď sa proste nudím. A potom som to nazvala buď proste čo je na mesiaci, ten... nie povlak, ale proste ako vyzerá mesiac, alebo ako pleseň. A proste rada sa s tým hrám, ale ani ako gumu to moc nepoužívam. Ale rada sa s tým hrám, takže nice. A kúpila som si aj novú gumu, teda nekúpila, ich v tom balení bolo asi 20, takže... Tak, potom som si kúpila takéto zvýrazňovače pastelové. Ešte mám také od Stabila. A uvidím, ktoré si nechám doma a ktoré budem používať. Ale asi tieto budem používať a tie od Stabila si nechám doma. Takto vyzerajú, sú proste pastelové, sú od Big. A myslím si, že tieto sú tiež z Polska. Proste krásne pastelové zvýrazňovače. Potom tu mám takto ešte pera. To sú proste z Kauflandu. Ale sú dobré, ja už ich mám asi 2. rokom a fakt sú dobré a stále píšu. A sú fakt dobré. Potom tu mám ďalšiu takúto ceruzku, basic. No a toto je asi moje jedno z najobľúbenejších pier, toto od Big. Pretože je tam strašne veľa tohto. Dobre sa to drží. A máte tam proste všetky farby, aj farebné pera, ale aj normálne pera.
Takže je to podľa mňa strašne dobré. Chcela som si kúpiť nové, také to normálne, iba to modré, ale nemali, takže som si zobrala nejaké takéto s pierkami a s monsterami a tak. Ale toto pero mám strašne rada a strašne dobre píšem. No a potom tu mám ešte takéto pero, to tiež z Polska. Oni to majú strašne pekné tie perá. A to je tiež z Polska a mám to prvýkrát v živote. A to je bielitko, ale akože takéto. A keď niečo zabielíte, tak ono, je to proste biele a zaschne to a môžete tam písať, že ono je to takéto dačo. Neviem, chcem to skúsiť a uvidíme. Idem ukázať, či mám ešte v tomto ďalšej. Tu mám strúhatko takéto, to bolo k týmto ceruskám. Tam ich bolo asi, že 20 tých ceruzek a bolo tam ešte k tomu toto strúhatko, takže som si ho dala. Potom tu mám lepidlo, pravítko. Ja mám takéto normálne priesvitné pravítko, ale keby som si náhodou zabudla, tak aspoň aby som mala nejaké takéto. Potom tu mám mini kalkulačku, rúžovú. Mini kalkulačka. A mám tu potom ešte takéto papieriky, hej, keď si budem chcieť niečo poznačiť, zošite aj. Hej, takéto cute. To sú také tie klasické papieriky. No a potom tu mám ešte takýto notesík. A tam sú normálne linejky. A chcem si tam písať, dajme tomu, že keď bude nejaká písomka alebo domáca úloha, že si to tam napíšem. A potom na to nezabudnem a budem to mať túto takto. Takže dúfam, že sa mi to takto podarí. No a tuto tejto prednej si tiež niečo môžete dať, ale ono je to tak keby priesvitné, hej. Takže tam si nič moc dávať nechcem. Myslím, že som vám už v mojej školskej taške ukázala úplne, že všetko, dúfam, že som na nič nezabudla. Samozrejme, že si tam budem dávať ešte nejaké iné zašity a učebnice, ale ako som už hovorila, tie ešte nemám, takže tam ich nemám ako ukázať. No a to bolo všetko z tohto videjka. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, hoď like. Určite mi do komentára napíš, či by si chcel vlog z môjho prvého školského dňa alebo ten glow up, že v nedelu, že sa chystám proste na ten prvý deň školy. Takže mi to určite napíš do dokumentu. No a veľmi, ale že veľmi ma poteší odber, keďže sa snažím dosiahnuť 1000 odberateľov. No a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Ahoj!